Pred 90 rokmi otvárali práve túto nemocnicu ako najmodernejšiu na Slovensku. A my sa prvý víkend maj 2014 práve pred jej vchodom stretneme, aby ste spoznali miesta, kde bola najväčšia koncentrácia Bulharov v Košiciach. Aby ste videli rázovitú architektúru 50. rokov. Takisto vstúpime do chrámu Kráľovnej pokoja, najväčšieho moderného kostola v Košiciach. A potulku po juhu Košíc ukončíme presne na tomto mieste, kde ešte sa nemusíte rozchádzať, pretože celý kultúrpark bude pre vás otvorený v sobotu i v nedeľu až do 8. večer.